kul nas jeden njemecki baron. Mal dluhe meno, ledvo človekovi vipoves. Karlo Friedrich Jeronim von Münchhausen. Mi ho budeme volat kratko i jasnljem Münchhausen. Žil pred 200 i ohoho roka, a putoval veljo. I to u čaše keď nje bulo ani hajzibani, ani ladi na paru, ale pomali plival na plahtarki i dringal na konjove. Každe putovanje tedi bulo veljka podijel. I šitski ljubeli sluhac pripovetki da jako daleko putnika, a naš Münchhausen, kotriše borel protiv Turko i lovel po rusijskih ljesoh, znal tak krašnje pripovedac i to ti pripovetki tak poskladac, že joho sluhačenje mogli verit vlasnim uhom. Ta zažnem, šitski še praveli jagod, ked bi vopšće nje sumnjali do tih pljetkoh i všeo znova modljeli baronana im pripoveda o novih vandrovanj. Zapisali toto joho prijatelje. Dzekujeme im, bo i mi teraz možeme uživat u pripovetkoh toho najvekšoho spljetkoša na švece. Drahi u sivernih krajoh Njemeckej, Poljskej i Litvi išće vše bars podli i sadavaju veljo brigi šitskim putnikom. Točka. Preto som rišel, že na drahu do Rusi rušim uštred žimi, bo som znal, že šnih i mraz pravja najljepšu drahu. Točka. Putoval som na konjovi, ale s ohľadom, že som nebol Boh zna jak oblečený, co som išol ďalej na Siverovostok, za piata, vše som baržej cerpel od Žimy. Točka. Už u poľskej panstvo mojo mela pela taká kurňava, že som konjovi nevidzel hlavu. Vera Bože! Tak padal šnik, že som nevidzel opre sebe. Keď som taký vystatý konečno prišiel do jednoho valalčiku, zišol som z koňaše odpočinuť. Koňa som rozumíše privázal za jakýši kolik, co tam strčal zo šnihu, a ja liehnu do šnihu spať, že vím vše odpočinu. No, za každý slučaj som žali môj vírny pištoľ pod pazuchu. I tak sladko zaspal, že som vše zobudzel až druhý deň, keď deň bol na obraceniu. I mám co vidieť. Keď som še zobudzel, a ja bol už tret valalského Temetova. Ale mojho konia nebolo nikde. Hľadal som ho všadzi, ale joho nie. Ha! Keď odrazu čujem, môj koň še ozýva na verch cerkovnej turni, zaviazaný za krížik. Takoj som pochopil, že co še slučalo. S ohľadom, že v noci valal bol zaviatý so šnihom, a s ohľadom, že še prez noc chvíľa náhlo premenila, šnih še rozpúšťal, takže i ja spúšťal dolu. A toto, co som trímal, že u šnihu bol kolik, to nebol kolik, to bol krížik na cerkovnej turni. Takoj som žal môj vírny pištoľ, naciľoval, preštrelil koňový remenčok i tak šťastlivo došol k mojomu vírnomu koňovi i predlúžil drahu ďalej. Hajde. Prechodzaci prez jeden prekrasný rosijský les, naraz som zbačil, že za mnou beží vouk, nahnatý so žimským hladom, rozopiatý písky, vše baržej i baržej bežal za mnou i videl som, že nemám kadzi seknúť. Friško som vše znašol, nacáhnul som vše, jaký som dlhý, a konia som zochabel, že by vše s voukom zabavial. Vouk na mne še ani neohľadnul. Preskočil mi i tak, koj skočil na konia, počal ho žrať z ostatní nohy tá prední. A koň od strachu i boju, vše baržej i baržej, ripal napredok. No šat, keď som tak šešlivo vyratoval svoju skorku,
Šenul som, že bym videl, že co še to slučuje. Keď som šenul, mal som co vidieť. Šavovku už zožar celého konia, ostatní nohy ta štredogy práve še lapal do predních nohoch. I jak ho žar, tak še, zadumajce sebe nezdobačky, sam upravoval do ďaplovoch. Sam samučky, jak ho jedol, tak ho i žar. Jak ho žar, tak še i upravoval. Pokľaše celkom caľučkom neuprahnul do mojich sánkoch. Vera Bože, tedy ja videl, že to tú nahodu môžem vychasnovať. Dobre som očmi galovovka, ktorý teraz od strachu i boľu vševaržej i baržej bežal napredok i padá. Na veľké zaprepastenie som ubeh do Peterburgu na volkovi, ktorý cahal mojo sanky. Jedy zvyčajno, každé ráno som robil u mojej spálni gymnastiku. Bo každý dobrý lovar musí byť u dobrej kondícii. Tak robiaci gymnastiku. Zbačil som prez oblak mojej spálni, jak na sušenej dolini jest veľokačky. Bez rozumovania som takoj žal moju virnú pušku, rozbehnuši, bo som znal, že kačky môžu každý čas letnúť. Rozbeh som še... Deška som še zašpotal, tak som opalil oko, že še mi iskry pred očmi ukázali. Ale som znal, že času net zatracenie. Friško som še porichtal, naciľoval i práve, že opalím. Mám co vidieť. Však skor pri skorejšom upadu mi kremenčok vypadnul zo spušky, ale... Takoj som še zdohadnul skorejšej podíji. Fečko som naciľoval, sísnul pest, opalil še po druhým oku, iskra rucela, zapájala barut, puška štrelela. I tak som zabil 5 pary kačky i 4 husky. No ale už keď sme pri kačkoch, i zaci raz z jednoho rosijského lesa. Vyšiel som na jedno prekrásne ozero, jak ja už živoce nevidel. Na ním tiež bolo hromadu kačky, ale boli tak narýtko poskladaní, že som z jednu kuľku nemohol všetky naraz pozabívať. No co budem robiť? A všetky kačky by trebalo. Bo som na poluzenok povolal paňstvo, rodziny i všetkých sušedových. Tako mi prišlo na rozum, že co mám robiť. Pušku som z cícha ochabil a zdohadnul som sa, že u torbičky od jedzenia mi ostal falátok slaninky. Remenčok za psi, dročik. Všetko porichtané za taký nahody. Znači, perše i perše som vžal dročik, ktorý še mi deška zamotal. A tu je. Na jeden koniec som zaviazal falátok slaninky a druhý koniec na remenčok od psoch. Tak som to porobil. Z cicha prišiel k ozeru i rúcel na pobrežie ozera. Tedy som še skryl i vžal môj virný mamok, ktorý dovoluje kačky. Kačky, keď toto čuli, počali prichodziť ku pobrežiu. Patril som, že co še slučuje. Točno toto še slučilo, co som predpostavil. Prišla perša kačka, ligla slaninku a zohľadom, že slaninka bola šliska, prešla prez ňu na zadok. Pa tak druhá, treca, štvarta, piata. I tak še nás zdívali, jak pacerky na mojo zdíváte. Paňstvo mojo, tedy som zľahka prišol, okrúcel kolo sebe na skeno raz tot šnúr i taký okvícený, jak do vinčáňu, rušel domu. Šahat, hej, všetko by to bolo už hore, da som nebýval daleko.
A kačky boli takí ťažkí, že mi až prišlo i žaľ, že nač som ich telo nalovil. Ale tedy sa slučilo cožka nezvyčajné. Z ohľadom, že kačky boli živí, počali trepať. Trepať. I jak trepali, mi počali zvíhať hore. Ha! Vás by taká podíjana pevno nespozývala, ale ja to tu nahodu vychasnoval, že bym bezpečno pošol domu. Tedy som rozšírel môj vírny kápu, ktorý bol porichtarujem za taký nahody, ktorý mi teraz slúžil jak plachtárka. I tak lietajúci, sihnul domu až po zakryce mojej chyži. Šahat, hej. Všetko by to bolo už hore, ale trebalo še bezpečno spúšiť dolu. Co budem robiť? Také mi prišlo na rozum. Počal som jednej po jednej kačky zakrúcať šíku. I jak jedna po jedna menej trepali, tak som še bezpečno spúšoval dolu na zakryce mojej chyži. I tak šťastlivo som pres komín spadnul točno do mojho obysa. Na ohnisko. No pravda, to dzeň sme netopeli. Prach še skúrel, sluha še prestrašil. No, keď prach šednul, keď me sluha prepoznal, porýchtal mi 5 skáčky i dudec vyšší. Vy, paňstvo moje, napevno čuli o sviatým Hubertovi i jeho sviatým jeleniu, co nošel sviatý kryš medzi rohami. Neznam, či teraz taký jeleň postojí, ale toto, co še mne slučelo, doraz vám vypripovedam. Tak vychodzaci raz. Z jednoho lesa vyšel som na jednu prekrásnu čistinu. Keď raz oprezo mne vybehne jeleň s takýma prekrasnýma rohami, že taký rohy nevidel u živoce. Stal i patril na mne, jak celé na novú kapuru. Ja bod keď by znal, že nemám ani jednu kuľku u pušky. Takoj som še zdohadnul. Friško som do pušky nachpal barutu. A s ohľadom, že som kus skorej jedol višni, ostali mi magočky od višňoch. I tak som polnú polňučku cívu nachpal čerešňovo magočky. Tedy som bez rozdumovania nacáhnu, opálil rozumiše. Potráfil som jelenia točno medzi rohy. No pravda, jelen takú strepal slavu. Pliantal vše, ale pošol. Ša, pošol. Nič by to nebolo čudné, paňstvo mojo. Da som neprišiel do toho istého lesa das o rok, o dva. Keď naraz oprezo mne vyšol jeleň s takú čerešňu vyrosnutú točno postred hlavy, jak nejaký tretí roh. Bome! Takoj mi prišlo na rozum. Šato dávno môj zdobutý plen. Bez rozdumovania som naciľoval, bo som teraz mal kuľku u cívy, opálim i rozumíše z peršu kuľku vyvracím jelenia. Tak som prišol do pečenej dziviny i do kompotu. Bo toto drevko, co mu vyrosl jak tretí rok na hlavi, malo teľo krásny, prekrásny, smačný plody, že ja taký u živoce nevidel. Bome. Tak vychodzaci zo z jednoho prekrasného rosijského lesa naišiel som na jednu čistinu. Keď raz oprezo mne vyšla liška. Takú mala prekrasnú bundičku, že takú u živoce nevidel. Škoda by ju bolo z kuľku preštreliť. Co budem robiť? Tako mi prišlo na rozum. Kuľku som
Vytresol, rozumíš? I z cicha, znovu tej mojej lovárskej torbičky, mám za taký nahody porichtaný štaflov hvost. S ohľadom, že liška takú stala za drevom, aj Vítor tak dul, mušel som hvost takú zakriviť. Taký zakrivený som ho položil do cívy i bez rozdumovania naciľoval i opadil. Hvost tak letal, jak som predpostavil. I prosto lišku pres chvost za drevo. Bidno životiňa, še korac mala targala, či by se da jak nie ošlebodzela. Daže, že še nemohla ošlebodzit, keď bola so štaflovým hvozdom privita za drevo. Tedy som žal kolik, tak som bidnu životiňu čama sloval, pokiaľ nevyskočila zo zvlačnej skory. Bome, bome, vidíte, keď lovar schopný i múdry, všeliačiny môže porobiť. Je tak, panstvo mojo, idzaci dalej zo z jednoho prekrasnoho rosijského lesa. Rozumíte, u Rosii všetky lesy prekrasný. Oprez o mne, vidíte, dziva švíňa. A oprez nej išlo praše. Švíňa ho trimala za chvostik i tak išli napredok. Znal som, že so švíňmi netrtmrt, okreme, keď majú mandy prašata. Bez rozdumovania som naciľoval, opalil, pú! Praše pošlo napredok a dziva švíňa stala. To mi ukazovalo na cožka nečisté. Počal som še pricahovac, jak som jalem najlepše znal. Keď som prišol blížej, mal som co vidieť. Ša švíňa bola temná, šliepa. A praše, ktoré pošlo na predok, to bol jej vozač. Pokľaju praše cahalo na predok i švíňa išla na predok. A s ohľadom, že ja prestrelil chvostik, nebol ju kto cahať na predok, tá švíňa stala dumajúci, že jej vozač stojí. Ha! Tedy som zlehka lápel druhý koniec prašecovho chvostika i tak bydnú švíňu odvedol domu do karmíka. No pravda. Prašela še mi co 5 raz, co 6 raz, vše 24, 20 prešero prašata. Vystatý od lovok, panstvo mojo, rišel som všedakus odpočinuť. I pojď do Peterburgu, rozumíše, prešejtače. Hej, tak šejtajúci po všetkých uličkoch, s ohľadom, že me všetky poznali, veľa som vše musel kláňať, bočkať z ruky, tak som rýšel, že zídzem zo hlavných uličkoch. Keď som vošol do jednej úzkej peterburskej uličky, napadnul me zbešne typec. Chvácal me za kaput i počal so zim narábiac. Videl ja, že nemám spasa. Tá som ochábel i sekol do najbližšieho obísta. Policia i hraždaneše mordovali so s tým sondas 2 hodiny, môže buď 3. I keď ho konečno dotlúkli, tedy ja bezpečno prišol po môj kaput. Vžal ho i taký prestrašený, rozumíše, pošol domu. Jak som pošol domu, znova som ho obešel do ormána ku mojim šumátom i taký nespozývaný, prestrašený od zbúvania u tej uličky liehnul spac. Keď naraz do mojej chyži celý prestrašený ubehnul sluha. Pán barón, pán barón, pán barón, tá co še dreš, kohož? Práve som zaspal. Ale ma še kaput zbešnil. Co? Môj še kaput zbešnil. Skočil som jak oparený
Пошел сам до хижи и мам со визит. Шицки мои шмати були роздарти на ронди. Слуха был управо. Мой капуч се збешнял от этого кусання у Петербургской улице. Пришко сам го хватил, бо сам праве стигал, кеча лапал до моих найсвяточнейших шматов. Фришко сам го хватил и со слугом да с два тижні звеще со з ним мордовали, поклязме го цалком не дотлукли, хей. Panstvo moje, bol by ja gnot taký dobrý lovar, keby nemal mojo virný psi. Ale jedna zo z nich, moja suka Dajana, prevozišla všetky psi, ktorý som poteraz mal. Taká mi bola virná i posluchná, že mi každé zavídzel, keď by me vidzel zo z ňu na lovoch. Bome, znáte, raz sme zostatu moju Dajanu oháňali nezvyčajno švitkoho zajaca. Da z 3-4 dní Dajana mu bola na šlídu, ale ja ho nijak nemohla písť na príciť. I konečno, keď som ho lapel na príciť, opalím i rozumíš, že z peršu kuľku vyvracím zajaca. No šat, zajac jak zajac, nic by nebolo čudné. Ale keď som pošol po úlov, mal som co vidieť. Môj zajac mal 8 nohy. Vera Bože, 4, jaký každý druhý zajac i 4 na chrípce. Hej, hej, bohové, tak keby bežal na tých 4 i keby vystal, on by šo vracel na chrípce, by bežal vyššie, švičšie, jak na tých 4. Bohové, jak taký schopný plývač, ktorý znal plývať o ruk i na chrípce. Hej, dze by ja lapel takoho zajaca, keby mne mal takú viernu moju suku Dajanu, ktorú by mohol bez rozdumovania prehlášiť za najlepšieho psa na švece. No, šahat, hej, ale keď by mne mal ešte jednoho psa, ktorý takú zmenšuje Dajanovú vrednosť. Znáte, to bol jeden prekrásny chrt. Taký bol švitký, tak mne vierno slúžil, že ostatní roky, že mu nohy tak šťuchali, že mi patral, jak patkáňoš. No pravda, i jak patkáňoš mne slúžil das 4-5 roky, pokiaľ na bruchu nepočal cáhať, hej. Ale čo som chcel povedať v jazyku toho chrta? Raz sme oháňali tak jednoho nezvyčajno tlustého zajaca. Môj chrt oháňal za ním, ale zabudol som vám povedať, že tot chrt to bola suka. A s ohľadom, že bola u tým šore, hej, ja chcem povedať kotna, tá som ju volal najprize nazad, nedaj Bože, jej odídu šteniata, hej. Ale jej nebolo nikde. Dnes dva dní som ju hľadal i na koncu som ju našol po kevčaniu. Bome, keď som pošol, mal som co vidieť. Moja suka, co som vám varil, práve oko celá šestero šteniata leží na trávi, hej. A pri nej obok zajac, to tlustý, co sme ho haňali. Chcel som vám povedať, že i tot zajac nebol zajac, ale zajačica, preto bol taký nezvyčajno tlustý. I vo naše práve oko celá šestero šteniata. Jaj, hospody Bože, zajačata i šteniata bavia še písma z vratára, hej. No tak, že lovi som počal s jedným psom i s jedným zajacom. A zakončil som s 600 psami i 600 zajacmi. Hej, vera Bože. S ohľadom, že toho roku u celej Európy bola taká mocná žima, od ktorej i slunko dostalo nádchu, od ktorej še ponežka nevyzdravelo. Bome. Rišil som, že na dráhu nazad zo tej prekrásnej žemi Rusy ruším na poštanskej karuci. Tak sme še finovo želi, klanca, klanca. Pokľa sme
не наиходзели на едну узку прерву. Така була узка, желем једен коч могол прејс през њу. Видел сам, что то дос може будь опасне. Та сам варил челедникови поштарови, же ноле ти сину задуй до рога, же би нам дајаки коч в очи не вишел, же би сме ше не збили, не појде шицко на руби швета. Жал вон се гинил рог и почал дуц. Тул? Але гласа не було. Ноле ти, дзецко мојо, іще раз баржей. Дул-дул покля не попущел, але гласа не було. То цошка указувало на цошкаль зловисне. Покля нам в очі не вибегла една каруца. І так сме ще заглобели, же мало не пошло шицко на руби швета. Такі заглобені не могли сме ані напредок, ані назадок. Шицькі очі повищеляли, попрестрашували ще. Теді я видел, же я мушим рішить тот проблем. Зійшов сам з каруці. І чим сам попатрив, такой сам відзел, що це маме робити. Перше і перше сам випрагнув коня. Прив'язав сам го там за якесь деревко. Тоді сам прийшов от задку от каруці. І звігнув ю до шицьку терху і торбами. І таки на товарені прескочил гев ту каруцу, цо була опрез нас. Може вам повесть панство з оглядом на висоту скоку і на терху, то не було легко зробити. Теді сам ще врацел по коня. Злегка сам го вжал под пазуху. І праве, кет сам ще рихтал, же прескочим, конь почав віргати з ногами. Що будем робити? Кет будем скакати, будем махати з ногами, направимо деякі паради. Так ми прийшло на розум, же це. Ноги сам попутав, положив до кишеньки от капута, і так безпечно прескочил на другий бок. Упрагнул коня. І так сме могли рушить далі. І заці так по тій сніговій льодовій драгі зашли сме до едної карчми, ктора була так даку на боку при драги. Вошли нука, поштар обешел свой рог на гвозд, а я шеднул к огню ограче. Кед нараз рог почал грац, хоч ніхто до нього ані не дул. Грає, пограє, пограє. Ніхто до нього не дул, а он грає. То нам шицьким указувало цошка зловісне. А, ша мне такой прийшло на розум, же чом тот рог не сел грац, кез ми були заглобені у гевтей прерві. Ша розумише? З оглядом, же го поштар обешел на гвоздгу огню, глаше розпущел і почал грац. Розумише? Теді у прерві глас у рогу був замарзнути. А тераз, кез ще ограв, почал грац, хоч ніхто до нього ані не дув. Цілу ноч ми слухали різні марші вальцери, ктори нам грав рог аж до вечарших одзінок і вечарших дзвонок. Це ще закінчує моє путешествие по тій прекрасній чарівній жемі Русі. Hey!
Zo 100 pripovedku zakončím opis mojho života u Rusii, u tej prekrásnej i nezvyčajnej žemi. Točka. Da jedni putniki pripovedaju o podijoh do kotrih češko že mož verit. Preto ani ne čudne, že sluhače, patrače abo čitače da jednomu putnikovi ne verja zo šickim. Točka. Keže da to zo združstva sumnja do mojih pripovedkov, musim ho pre jeho nedovirije ščiro posanovac i zamodlić najše pocahnje skorej, jak počnem pripovedac o mojih putovanjoh po morju. Zapjata. Kotri, pravda, išće nezvičajnejši, ali su ista pravdučka, čista pravdučka pravda. Baron Münchhausen, 1785. rok. Thank you.